Čaute, buďte pozdravení. Ja vám teraz odpoviem na otázku, ktorú máte určite v hlave posledného pol roka, 5-6 mesiacov, a to je, kde býva Soňa. Pretože Soňa nebýva ani v Bratislave, ani v Zlíne, ale teraz býva v Bruseli, ale už tak nebude nadlho, pretože zajtra odchádzam. Je to hlavné mesto Európy, piva, wafly a močenia, čo vlastne priamo súvisí s tým pivom. Však áno. A chcem vám ukázať, ako to vyzerá, aby ste si vedeli predstaviť, ako som tu teda akože pobývala tú istú dobu. Intraky sú to vždy iba pre jednu osobu, čo je veľmi pohodlné. Môžete spať, kedy chcete, môžete vstávať, kedy chcete, môžete si počúvať hudbu, ktorú chcete, kým vám nezačnú klopať susedia, že sa im táto hudba úplne nepáči. Ale inak je to fajn. Táto rezidencia sa skladá z dvoch častí. Južné krídlo a severné krídlo, teraz sme v južnom krídle. To sa skladá z luxusnej kúpeľky. Vidíme skoro mramorové umývadlo. Zrkadľoko treba iba do pol pása, takže pozor na nohavice. Odkladací priestor. Hneď oproti vidíme pomerne luxusný šatník. Pre niekoho, kto je tu na pár mesiacov, je to úplne pohodlné, je tam veľmi veľa priestoru. Ak to niekto žije celý rok, tak je to akurát tak šarbel nariť. Tu máme hranicnú čiaru medzi severným a južným krídlom, tak prejdeme teda cez a momentálne sa nachádzame v kuchyni, sama pre jedného človeka, celá chladnička, veľmi luxusné. Tu je niečo ako taká špajza, že kečupy musia byť pre študenta nevyhnutné. Nachádzame sa taktiež v jedálni, ale aj pracovní, to poznáme podľa toho počítača. Je tu obrovská násteka, kam si môžete dávať učebné materiály alebo pozvánky na kultúrne akcie. Celkom veľa odkladacieho priestoru. Je tu krásne veľké okno, ktoré je vlastne cez celú stenu, takže občas to trošku fúka, ale aspoň je to svetlo. Takto to vyzerá. Keby sa vám zdalo, že je okno zašpinené, tak môžete vidieť, že okno zašpinené nie je, že je zašpinené nebo a napriek tomu je to tu veľmi pekné. Dneska akorát prší, aby mi ukázalo tú hnusnú tvár a nebolo mi ľúto, že odchádzam. Toto je škola, kam niektorí ľudia odtiaľto chodia. Ja chodím do centra, takže nemôžem ísť pížam ako oni. A hen tam chodí autobus pri tej budove a to je nemocnica, takže keby dačom, tak je to blízko. Za budovou je les, ako môžeme vidieť, je to veľmi príjemné prostredie, aj keď je to strašne ďaleko od centra. Takže to by bola panoramatická časť. A potom prejdeme k najobľúbenejšej časti mojej izby a to je posteľ. Aj teraz si možno dám šlofíka. A mám tu také dekorácie, áno, však už mám nejaké to estetické cítenie. Tieto polenice som kúpila na Flea Markete a niektoré z nich sú z roku 58, čo je veľmi dávno. Ešte som ani nežila vtedy. Takže takto toto vyzerá. Ak sa sem chystáte, tak určite choďte. A ak sa sem nechystáte, tak ste tu možno boli, za to vám ďakujem. A keď sa sem nechystáte, neboli ste tu, ani sem nechcete ísť, tak je to škoda, pretože Brusel a izba číslo 7217 bolo jedno super dobrodružstvo a krásny čas.